Charita Modrá je nezisková organizácia. Vlastne sme vznikli v roku 2009 a postupne sa naše služby rozširovali tak, že poskytujeme ošetrovateľskú starostlivosť, to znamená sestry v teréne, opatrovateľskú starostlivosť opatrovateľky v teréne, pridružila sa k tomu prepravná služba, čiže prepravujeme pacientov, kde potrebuje na vyšetrenia, na úrady povybavovať, zapožičiavame pomôcky a máme denný stacionár. Toto sú také naše základné činnosti, ktoré vykonávame a vlastne všetka naša činnosť je v teréne, to znamená v domácnosti klienta, čiže auto je pre nás nevyhnutnosť na to, aby sme vôbec tú službu mohli poskytovať. Dobrý deň, doma ste? Sme pripravení, pán Bittner. Kolegyňa začala hľadať možnosti, ako získať ešte nejaké ďalšie auto. Vtedy našla kolegyňa nadáciu Volkswagen Slovakia, ktorý má projekt s nadáciou v pohybe. Tak sme si mysleli, že toto je vlastne šité na nás, pretože my sme vlastne neziskovka v pohybe. Potešili nás pred Vianocami, že nás vylosovali, pretože my najazdíme na jednom aute okolo 2000 km za mesiac. Veľmi sa tešíme.